Čaute chlapci, dievčatá, moje meno je Kubo Kudno a vítajte pri ďalšom videu, či vlogu, už neviem ako parte, ja som dlho nenatáčal video, už ani kúkam toto, čo sa mám vylepšiť a tak. Ani už prestávam natáčať videa, lebo už sa mi nechce natáčať. Kamaráti hovoria, radšej choď vonka, neseď pri tom Xboxe a nenatáčaj videa, lebo to ti blbosti tak nedávajú lajky a odbery. No tak som prestal natáčať a skúsim ešte tak 5-6 videí, keď mi dáte like. Lebo nie som ani smiešný, ani moje videá nenájdete. Proste. A ešte niečo. Takže budem natáčať ešte 60. Je mi ľúto, ale keď mi budete dávať lajky, ja nechcem lajky, ja chcem aspoň odbery. Aspoň 10 odberov chcem. Ja lajky nechcem. Mne je dôležitejšie, že pozeráte videá moje. No čo ja chcem, aby vás bavili moje videá a mimochodom natáčam to na tablete. Natáčam to na tablete a na budúce, na Vianoce, keď už skončia Vianoce, tak vám znovu budem natáčať Rise of the Tomb Raider. OK, takže keď sa vám toto video páčilo, no tak dajte like, keď nie, tak dajte dislike, mne to vadiť nebude a odber. Uvidíme sa na ďalšom videu. No a ešte niečo. Zajtra budem natáčať ďalšie video, takže alebo dneska budem natáčať ďalšie video o hodinku, áno? Ok, čaute.